Tuto máme jednu pílu veterána, tak ideme to vyskúšať. Otvorí. No, uvidíme. Ideme na to. Oj, no to tako to otvoríme. Tak, tak. STIHL. Na prvá píla, vintage píla, vintage, sound. Stará píla, ale dobrá, uvidíme, čo to bude zač. Taká lepiaca páska, toto pásme. Jaká pekná. Vyskúšame. Ty krakas. Ja sem bližší. Adein West Germany. West Germany. Všetko to je. Oha. Oha.
Všetko poctivá výroba, ešte z plechu. STIHL! Kde sa mnou ide? Tu! STIHL! A kde to je? Oj, to je mocné toto. Oj. Jaký som rád.
Celko ma to prekava pilo. Nice sau, nice sau.